Ahojte, na vyžiadanie robím toto video. Ukážem vám v ňom, ako robím ombre. Už dlhšiu dobu sa venujem eyebrušu. Chcelo to veľa cviku, nevravím, že nie, ale keď sa do toho už dostanete, tak to ide veľmi jednoducho. Takže väčšinou robíme ten baby boomer, dá sa povedať, takže si dám ružový podklad a budeme robiť vlastne biele ombre. Taký jemný ružový. V podstate sa to dá robiť s kombináciou akýkoľvek farieb. Tam, ako vidíte dole, tam mám čiernu s bielou, neonovo, zelená tam bola s ružovou. Potom sú tam biele podklady a použité ružové, rôzne efektové topy. Dá sa s tým krásne vyhrať. Takže keď máme hotové, dáme do lampy. A medzi tým, keď má klientka ruky v lampe, zoberieme eyebrush a nachystáme si vlastne tekutinu, ktorú budeme vlastne tvoriť. Potrebujeme na to acetón a prístroj samotný. Potom nádobku, kde sa vystrieka prebytočná tekutina, ktorá nám ostane a kde sa vlastne, do ktorej sa čistí ten samotný prístroj. No a nádobku, kde vlastne ideme teraz si namiešať farbu. Dám si tam acetón. Idem robiť jeden nechtík, takže nejak to veľmi nepreháňam. A jednu kvapku gel laku. To je úplne jedno, aký gel lak vlastne. Kvapnite si tam 1-2 kvapky, záleží aké množstvo. Ja na toto množstvo dám 1. Úplne bohate postačí. A zamiešame si to. A vlastne to je všetko. To máte pripravené a môžeme s tým ísť vlastne použiť to na nechtík. V tomto prípade máme vlastne tip. Keď to nejde, že sa tá farba nechce nejako veľmi rozpustiť, pomôžeme si pomarančovým drievkom. Niektoré sa hneď rozpustia v tom acetóne, iným treba troška pomôcť. Je tam ešte taká maličká gulička ostala na dne, takže som to ešte rozrobila. Môžeme ísť na to. Ešte premiešame pre istotu. Robím všetkých 10 prstov naraz. Jedna ručka ide do lampy, potom robím druhú ručku, ide do lampy, takže vlastne takto 5 prstov naraz. Ide do lampy a potom ďalších 5 prstov. Troška ide mimo, nedávam hneď na nechtík. A začínam vlastne v tejto spodnej časti a držím sa do tej jednej polovici. Vyššie nejdem. A už vlastne sa nám tvorí jemný, krásny prechod. Už to je vidieť. Na zosilnenie efektu vlastne tá špička nie je kúštik výraznejšia, tam ešte nastrikám na spodok, kúštik viacej tej bielej. Doteraz som strikala vlastne do tej jednej polovice. Na boja želaného efektu, pridávam farbu pomaličky, nech to neprezenieme. No, ja neviem, do tých pár sekúnd máte nechtík hotový. S dokonalým prechodom. Minimum farby, není tam nejaký objem vytvorený na tom nechtíku, ostávajú krásne tenké. Do lampy. Medzi tým, keď je v lampe, všetky prsty, áno, vyčistíme si eyebrush. A to tak, že prvé si vyčistíme tú prebytočnú farbu, ktorá je vo vnútri. Je tam kúšik viacej ostalo. Ešte tam kúsok mám, takže to dám tiež preč. Nech mi to zbytočne nepredĺžuje potom to čistenie. Až teraz nalejem acetón. Vystriekame do nádobky
Možno premiešať, aby sme to z každej medzierky dali preč tú farbu. Premiešame tým, že obcháme vlastne ten vzduch. Áno, to sa bublinkuje, premieša sa to. Vystriekam. Ešte troška acetónu. Opäť vystriekam a hotovo. Čisté. Pripravené na ďalšie použitie. Takže kým má klientka ruky v lampe, ja behom pár sekúnd si vyčistím airbrush. Žiadna veda. Väčšinou máte obavy z toho čistenia, ale ja to tam akože nevidím nič komplikované na tom. Môžem si ho dočistiť aj zvonka a odložím na miesto. No, keď mi nechtíky po 60 sekundoch zatopujem, tam vidíte, že rôzne efektové topy viete použiť. Tu dám tiež s takými jemne modrými trblietkami, ako keby v sebe. Ale kľudne stačí číry prehľadný top. Vôbec nemusí ísť ten mliečný. Mne sa osobne ten mliečný nepáčil, lebo tie farby sú tak dokonalé, že to netreba nič zakrývať tým mliečným topom. Tento je číry a má v sebe vlastne len také jemnočké modré trblietky. Možno na videu to až tak nevidno, ale takto na nechtíku na živo to je veľmi pekné. Dám do lampy a vlastne máme hotovo. No, po vytvrdení ešte si ukážeme úplnejšie dokonalý prechod. Na tých 10 nechtíkov to ide raz, dva.